Modlitba svätého Jána Pavla II. K svätému Jozefovi, ochrancovi národov. Svätý Jozef, s tebou aj za teba vzdávame vďaky Pánovi. Vyvolil si ťa spomedzi všetkých mužov, aby si bol cnostným manželom Márie, keď stála na prahu tajomstva božského materstva a vo viere ho prijala ako dielo Ducha Svätého. Ty si daroval Ježišovi zákonné otcovstvo, ktorým si ho spojil s Dávidovým rodom. Neprestajne si bdel nad matkou a dieťaťom a s láskou si sa o nich staral, zabezpečil im živobytie a umožnil tak naplniť ich osud. Spasiteľ Ježiš sa podrobil tebe ako otcovi počas svojho detstva a dospievania a naučil sa od teba všetko o ľudskom živote. Ty si mal zase účasť na jeho živote a na adorácii jeho tajomstva. Prebývaš v Ježišovej blízkosti. Ochraňuj preto aj naďalej celú cirkev, rodinu, ktorá sa zrodila z jeho spásy. Chráň najmä tento slovenský ľud, ktorý sa utieka pod tvoj patronát. Pomôž mu, aby opäť pristúpil ku Kristovmu tajomstvu s cnosťami viery, podriadenosti a lásky, ktoré ti boli vlastné. Zhliadni na duchovné a materiálne potreby tých, ktorí ťa prosia o príhovor, najmä na rodiny a chudobných. Nech prostredníctvom teba pocítia materinský Márin pohľad a pomáhajúcu Ježišovu ruku. Amen. Túto modlitbu nájdete v knihe Tebe sa zverujeme, svätý Jozef.